stropu, v horách, v riekach, na brehoch svojich domov. Ilegálni zlatokopy tvoria viac ako 80% produkcie zlata v Kolumbii. Zlato vždy znamenalo moc a peníze. Ale teraz sa v krajine, v ktorej vládol kokaín, zlatokopy nachádzajú uprostred nového konfliktu. Válka o kontrolu nad těžbou tohoto vzácného kovu je dnes další veľký problém Kolumbie. A keďže sa cena zlata zvyšuje, silné ilegálne skupiny v Kolumbii prejavili väčší záujem o tento drahý kov. Zlato je jednoduchším zdrojom získania prostriedkov ako obchodovanie s drogami. Zlaté války v úterý ve 20 hodin na CS History.